Prinášame vám ďalšie informácie ohľadne kauzy v Galante. Zdá sa, že riaditeľ centra nie je taký čistý, ako sa niektorým ľuďom zdalo na začiatku. Objavili sa nové informácie o tom, že riaditeľ centra, resocializačného centra Čistý deň v Galante klamal. Klamal o tom, že pracovník, že vraj, ktorý znásilnil, respektíve mal sexuálny pomer s neplnoletými dievčatami, nebol pracovníkom tohto zariadenia. Ukázalo sa však, že mali pracovnoprávny vzťah toto zariadenie a tento pracovník. Mali v zmluve napísané, že vraj kuchár, ale pritom vykonával terapeutickú činnosť. Ďalej tento riaditeľ klamal v tom, že vraj tento sex mal byť na rozlúčku, ako to nazval, čiže on tam už nemal ako keby pracovať. Ukázali sa však dôkazy, že nesedeli proste dátumy. Ona ešte nemala to dievča ešte poprvé 15 rokov, ako to uvádzal, a po druhé tento pracovník mal zmluvu ešte v tom období, kedy sa mal tento prečin stať. Čiže stále sa vynorajú nové a nové informácie a všetko nasvedčuje tomu, že tento ohavný čin sa stal. A bližšie informácie a nejaké nové informácie sa môžete dozvedieť z tlačovej konferencie Daniela Lipšica, ktorý bude právne zastupovať týchto poškodených, a toto tlačovú konferenciu si ešte budete môcť pozrieť dnes niekedy v podvečerných hodinách na našej stránke kauza-centrum-galanta.webnode.sk. Keď budeme niečo nové vedieť, na tejto stránke nájdete všetky nové informácie.